Ľudia, ja vás zdravím od dnešného videa. Zase u mňa netypické. Čo ideme v tomto videu robiť? Ochutnávať hovadiny. Na čo som sa to dal? Ako prvé tu máme beef jerky, chili a limetka. Ja sa bojím, reálne. Potom tu máme hot chip. Nejakého chips proste. To má, údajne to má, akože chcel som zobrať aj, že ten klasický najštiplavejší chips, ale nemali ho. Tak s týmto som si to vynahradil, že to má byť také silné ako ho chips, len toho, že sú menšie a je tam toho menej, že viete, no. Ale malo by to nahradiť celý ten jeden veľký chips, toto balenie, takže som zvedavý. Okay, je, vyzerá na hledovka. Potom tu máme tieto chipsy limetka, tiež nejaké chipsy, môžu byť zaujímavé. No a dúfam, že toto video vyjde vonku, že nás tu neodpáli. A ako posledné, tu máme tento tu salt chips, som zvedavý, že ty kokos, ja sa bojím. A aby to nebolo len tak, very salty, very salty. aby to nebolo len tak, spravíme vám na to hodnotenie a nemôžeme sa napiť, lebo ten, kto sa napije, čaká ho trest a ten trest uvidíte na konci videa. Takže určite pozerajte toto video až do konca a užívajte si to trpenie. Kombinácia štiplavé a sladké. Toho sa ja celkom obávam, ale môže to byť celkom dosť exotické. Ale je to proteín. Čiže uvidíme. Chlapci a dievčatá, je to proteín. Akože nevyzerá to zle. Vyzerá to veľmi, ale celkom dosť sa toho bojím reálne. Ale dosť to smrdí. Nie, ty kokos, mne to strašne pripomína ako chili a muffin proste. Tak toto nejak vyzerá. Ty kokos, ja sa bojím, čo to za sračku do seba Dobre, dávam. tak polovicu. To je no. Ale vyzerá to ako sojová táto. Dal by som si to. Toto není vôbec zle. Takže to už potom na konci začína páliť, ale akože... Dobre to je. Takých 9-10. Ty koľko tomu dávaš? 9,5 z 10. Tak, Akože, ak malo byť toto najslabšie, tak ja si neviem predstaviť, že čo bude ďalej. Akože ono to je na začiatku dobre, sladké, úplne ako keby si jedol, ja neviem, sojovku, ale potom to začne štípať. Alebo snickersku. Potom to začne štípať. Takže môžeme sa presunúť na ďalej. Štípať ako jedna z tých najštípľavejších. Takže môžeme sa presunúť. Pozrieme, čo je také najslabšie štípko. Ja by som podal toto. Dobre, tak si dáme najskôr tieto beef jerky. Hej, tu je, poďte tam, idem ten proteín. Tak akože, gym ľudia, tak toto by som vám doporučil. To je 57% proteínu, akože svaly a gorom. Akurát, takže iba možno odpečie mozog. Priprav sa, bude to. Dobre. No. To bude jak zradlo pre psa. Ja to zle. Kokos. Toto. Akože nevyzerá to zle. Nevyzerá to fakt zle. Nevyzerá. Ale akože ani tá vonia mi tak neprekáža a možno to bude dobré. Možno vonia bude zlá, ale toto bude Tak dobré. to nejak to vyzerá. Smrdí to strašne moc. 3, 2, 1. To je dobré. To je rovne, že dobré. Nejako hovädzie meso. Mne to chutí, takže u mňa celkom poľa. Ja som to chcel zakriknúť, že to mi štípe, ale To mám pocit, že mi to ide odtrhnúť jazyk. ono to, ja ani necítim.
Aha. Práve si ma naučil na hovädzie mäso, keď tak poviem. Toto Dobre. je celkom dosť príjemné prekvapenie, akože dám tomu takých 80 už len z toho dôvodu, že tá voňa není moc príťažlivá a proste, no, a nechutí to hocikomu, takže takých 8 z 10 by to mohlo byť. Ja by som tomu dal 6,5 z 10. Je to chutné, konečne ma to naučilo na hovädzie mäso. Nie je to ani moc špiplavé, ani moc málo. Takže je to perfektné. Doporučil by som to. Tak ako ďalšie tu máme hot chip. No, hot chip. Niečo také, Chip. niečo také proste, niečo pre vegánov, proste podobné ako tie bižderky, ale myslím si, že to bude dačo o mnoho horšie. Ukážem sem. Ideme to otvoriť. Ty kokos, tak to je prvá vec, čo dobre vonia. Ty vole, to vonia strašne dobre. To možno Ako ani... barbecue, ale... Hej, mne to pripomína nejaké čipsy, že toto vôbec nemusí byť zlé. Vieš, ako, čo mi to pripomína? Ten čo? Tie lesy, vieš, tie najškypľavejšie lesy. Ty kokos. Akože toto vôbec môžu byť to normálne klasické čipsy. Aj sú. Nie, teraz si to zakriklo. Akože ja tam necítim... Je tam taký tá limetka, čo tu vravali. Tá limetka, hej, ale akože, že by som cítil dačo štiplavé, Čiže u mňa... To sú normálne čipsy. U mňa kľudne 9 z 10 a dal by som si to hocikedy proste. Ja tomu dávam 10 z 10. Doporučujem vám to. Sice nie proteíňakom, ani týmto, ale je to dobré. Tak ako ďalšie máme to najškypľavejšie, čo to má byť. Hot chipy. Či čo to? Nejaké... Chili stripsy. Vonia to ako... Má to ako... Dačo mi to pripomína. Také slané, vieš. Pripomína mi to, čo vôbec to nemusí byť zlé, ale obávam sa, že to bude zlé. Je to proste niečo štiplavé, ja sa proste toho bojím. Môže to byť nech takto to vyzerá zvonku a môže to byť niečo horšie ako bola táto. A tá sa... Tá dobočka myslím si, že bola jedna z tých najsilnejších. Že z toho sme mali si dať ako finále. Dobre, cheers, 3, 2, 1. Nejdem... Príjemno. Nechcem... Nedávajte to na pery. Neviem ako ty, ale ja nič... Aha. Nedávajte to na pery. Aha. Nedávajte. Dá si to na pery. A ja tomu dávam 7 z 10. Ako posledné, najhoršie, alias najlepšie, tu máme tento salt chip. Dosť sa toho bojím. Tá chili paprička s tým modrým jazykom, nevieš ti nič Píše dobre. tam aj very salty. Takže... 16 plus. Normálne vám ukážem, ako to prišlo zabavené. No keď si aj rukavicu si na to musíš dať, kapíš? Ty kokos. Že to aspoň nám tu nechali Čakaj. samolepky. To nie sú samolepky, Sú to samolepky, štiečky. nie. Hej. Put on clothes. Počkaj, Toto všetko tu máme. dajte si rukavice. Otvorke to opatrne. Čakaj, zjedzke ten chips. Takže teraz sa budem akože aj vážne. Samorkálne vážne. Risknem to? Ja to risknem. Nedaj rukavicu radšej. Ja si nepotrebujem ešte aj ruky niečo spraviť. Počkaj, zruš to video. Normálne idem pitvať. Ty kokos. RIP. Tak to nezačíni to dobre. This is the... Dobre. Opatrne, fakt, že opatrne, ja to otváram. Tak ty kok. Tam je iba jeden. Hej, nevadí. Ako to
Tak 2. 2. Nie, to je prašok. To má ako? Tak. Čukni. Daj čuknúť. Ja to platím. Jo. Počkaj. Ide. 3, 2, Neprečíš to. 1. Ako ti to daj? To už dávam. Zle to? Moc? Vodu? Teď vodu? Normálne to nezvládam. Čakal som to horšie, ale aj tak je to extrém. Ja mám z toho reálne modrý jazyk. Ja sa musím napiť, to nedávam. Túra kávy tu. Budem plniť trest. Prehral si. Je to dobré, dá sa to zvládnuť bez vody. Takže ja tomu dávam rating 7,5 z 10. Alebo nie, 5,5 z 10. Splnilo to, čo to splnilo, ja tomu dávam 10 z 10. A ja mám pocit, že mi to asi rozgeraví všetko. Dobre. Vieš čo? Ja chcem ísť s tebou. Tak sa keď napijem. Tak, teraz vám povieme, čo som bol ja sklamaný a čo bol on. A čo naopak, no, zrukený. No. Napríklad, ja som bol z tohoto úplne že zrútený. Čakal som, že to bude škypľavejší než ten chips od Lay'sov, ten najškypľavejší. A proste je to v pohode. No. Úplne, že v pohode. Ja by som si to dal akože aj do školy by som si to normálne bral. Ako, no, poviem vám, no, toto za mňa, na to, že tam píše real chili, tak proste z toho som sklamaný len z toho, že proste to chili tam vôbec necítiť, že limitka úplne preráža tú chuť, ale to nič nemení na tom, že by som si to napríklad nedal, len s tým, že by som to proste jedol ako limitkové čipsy, hej, takže toto ma naopak sklamalo. Ale Chutí že... to normálne ako, kto mal Lay'sy s limetkou, tak to podobne chutí. Alebo ešte podobne ako Slovakia čipsy. Ale hej, dal by som si to určite, proste, že dal by som si to. Je to beef jerky, no, ja som čakal nejakú takúto chuť, čiže podľa mňa nejaké plus ani minus, čiže poviem, tak očakávania mi to naplnilo. A posledné, to čo sme si mysleli, že nebude také silné. Naopak, čo ma príjemne prekvapilo, že proste toto som si myslel, že to bude normálne čokoláda a trošku tam čili, ale to reálne bolo cítiť. No a tento salčík splnil, čo splnil, čiže to, čo som očakával, to tam proste bolo, čiže toto proste som vedel, že to bude nejaké také podobné riziko. A no, takže hej. Dobre. Poviem vám, je to hnus, ale zvládnuť sa to dá. A je to nebezpečné, takže pozor. Pozor, bo vám to odtrhne všetky ruky. No a teraz ideme na to, aby sme vošli von balkónom skoro holí. Bez trička aspoň. Keďže sme sa obidvoja... My sme sa teraz zhodli, že sa radšej polieme fľašou zimnej vody. Keďže toto je... Nie fľašou, ale pohármi. Keďže toto video bolo mega brutálne, tak musí byť aj brutálnejší trest. Čiže Čakaj, ideme daj na sa to. troška bližšie. Niekto.
taký Vacil, alebo tak dobre tam ostane. Dobre. Čakaj. Priprav. Ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo a dúfam, že aspoň Chlapci a dievčatá, ak sa pýtate, prečo mám ukerak, tak oni to je jedno. Dobre. Ak sa vám toto video páčilo, dúfam, že ma podporíte lajkom a ak by ste chceli niečo takéto pokračovanie, tak nechajte tu aspoň 50 lajkov a my natočíme druhý diel. Čiže ideme na to. 3, 2, 1. Dobre, to je koniec videa. Čauke.